Na dovolenke v tropickom raji. My sme v Brazílii. Sa okrem romantických zásnub. Neviem, či chcem zdieľať život s mužom, ktorý sa ma nevie zastať. Môžu diať neuveriteľné veci. Pokiaľ som s vami, nič sa vám nemôže stať. Ja poznám! Začína brazílsky karneval katastrof. Čo znamená malý problém, Ernest? To, že som vypustil všetok benzín, nádrž je prázdna. Bláznivá dovolenka. V piatok o 20:35 na Jojke.